Kamil Peteraj, vynikajúci slovenský básnik a textár, ktorý vyštudoval husle na konzervatóriu a divadelnú dramaturgiu na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Bol dramaturgom v jednom z popredných divadiel. Kamil napísal veľké množstvo textov, z ktorých sa stali obrovské hity pre takých velikánov, ako je Miroslav Žbírka alebo Marika Gombitová. Kamila poznám ako výborného spoločníka, s ktorým sa človek nikdy nenudí a dokáže nájsť spoločnú reč na takmer akúkoľvek tému. Veľmi rád fotografuje, preto sa možno aj tak často stretávame. Kamil mi porozprával príbeh pána, nemeckého učiteľa, ktorý ho naučil, ako milovať husle. Kamil je z rodiny, kde veľa umelecky založených ľudí nebolo, technicky vzdelaní ľudia, väčšinou vidia budúcnosť svojich detí v technických odboroch. Ale Kamilova mamička, aj keď nebola hudobne vzdelaná, mala obrovský cit a pochopenie pre Kamilovú lásku, hudbu. Kamil mi porozprával príbeh, ktorý prežil zhruba 10 rokoch svojho života. Nechcelo sa mu hrať na husle, nechcel doma cvičiť stále rovnaké skladby. Ale miloval kúzla a starý pán učiteľ, ktorý ho na husle učil, to zistil. A raz mu povedal: Kamilko, keď sa toto naučíš pekne hrať, na budúce ti ukážem kúzlo. A tak Kamil doma cvičil na husle veľmi intenzívne a nikto z rodičov nedokázal pochopiť prečo. Učiteľ Kamilovi ukázal, že aj hra na husle môže byť obrovské kúzlo, ktoré pôsobí na všetkých okolo veľmi magicky.